Vážení diváci Startup diskusného klubu, našim dnešným hosťom je pán Doležal, ktorý je ministrom dopravy. Dobrý deň, prajem. Kedy bude dostavaný tunel Višňové? Všetci veríme, že do konca roku 2023. Potrebujeme na to hlavne dočerpať eurofondy. Tento proces je spustený a možno už budúci týždeň ohlasíme víťaza, ten, kto tento tunel má teda dostavať. No a času teda nemá veľa, ale stále si myslíme, že to je stihnutelné do konca 2023. Tá stavba sa ťahá tak dlho, že ja už ani neviem, že presne aký je tam problém. Takže čo tú výstavbu tak komplikuje? Prečo stále chodíme po Podstrečno? Viete, kedy sa formálne začala výstavba tunela Višňové? Rádovo. Sorry, že kladiem otázky. Nech sa páči. Neviem. Typnite si, zo srandy. 15 rokov dozadu. Ešte, pridajte. 20 rokov. Bolo to ešte v minulom tisícročí, keď to tak môžem povedať. Bolo to v roku 98, sa klepal nejaký prvý kameň. Ale ten kameň úrazu sa nakoniec ukázal tam, že asi dlho trvali tie povoľovacie procesy a projektantské práce. A na konci dňa tam prišiel zhotoviteľ, ktorý ho ani nechcel dokončiť. Dlho tá stavba chátrala, dlho degradovala. A to bol ten dôvod, prečo túto stavbu potrebujeme urýchlene dokončiť. Lebo ak by sme čakali ďalej, čo nechceme, tak tá stavba, to je to banské dielo, hej, to znamená, to pracuje, je tam voda. Čiže tam to len treba dokončiť. Bo to, keď sa človek prevezie Rakúskom alebo možno Slovinskom, tak tam idete naozaj tunel za tunelom a my tu nevieme pár tunelov dokončiť? Áno, je to takým momentom toho, ako sa slovenské diaľnice a tunely stavať nemajú. Ale ako príklad môžem povedať, máme na východe severný obchvat Prešova, tam je tunel Bikoš a tam razíme rýchlosťou 1 meter za deň v obidvoch tunelových rúrach. A bol som tam osobne, pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, ako sa razí. Možno taká otázka, vždy som mal predstavu, že najlepšie sa razí tunel tam, kde je meká hornina. Tunelári, tí správni stavbári ma práve upozornia, nie. Najväčší problém v tuneli je voda a najlepšia skala je tvrdá skala. Ja si myslím, že na Slovensku zoženieme toľko kvalitných tunelárov s preukázateľnými výsledkami. Tak. Len bohužiaľ nie v tom zmysle. Bohužiaľ nie stavebných tunelárov. Dobre, ale keďže ešte nemáme vlastne spravenú, spojaznenú túto jednotku z Bratislavy do Košíc, nechceli ste nadviazať na to, čo schválila vláda Petra Pellegriniho zhruba pred rokom, že na osobné autá by nebola úhrada diaľničnej známky? O tom som ani nevedel, že taká úvaha bola a nevidím dôvod. No to neprešlo parlamentom, teda to, čo podľa toho, čo som ja čítal. A ďalší taký urban legend, že za poplatky za diaľničné známky sa stavajú diaľnice. Nie. Poplatok za diaľničné známky a aj mýto, koniec koncov pre nákladnú dopravu, má slúžiť na údržbu diaľničnej siete a rýchlostnej siete. Na výstavbu sú určené úplne iné zdroje štátneho rozpočtu. Na konci dňa sa to aj tak zlieva, čiže z časti sa to používa aj na výstavbu, aj na údržbu. Ale na konci dňa, keď jedného dňa tú diaľničnú sieť a rýchlostnú sieť budeme mať dokončenú, tak mýto aj známky budú naďalej, lebo o tú sieť sa treba starať. Aby sme sa dali do nejakých čísiel, z e-známky alebo z tej diaľničnej známky vyberáme rádovo 70 miliónov ročne. A z mýta, tam je to rádovo z nákladnej dopravy, rádovo 200. Jedným dýchom hneď dodám, že z tých 200 polovica stojí vlastne samotný ten výber mýta. Čiže domov dostaneme 100 miliónov. Čiže z diaľničnej známky a z mýta máme nejakých 170 miliónov. A to, na tom sa zďaleka výstavba stavať nedá, keď som použil dve tie slova. Ja by som naozaj nechcel prerušiť teda tú tradíciu rozhovorov s ministrami dopravy. Takže otázka, kedy bude diaľnica do Košíc? Čakal som tú otázku ako prvú. Diaľnica do Košíc už prakticky je. Bohužiaľ cez inú krajinu, cez Maďarsko. Ale neodpoviem vám na tú otázku, lebo na tú otázku neviem odpovedať. Viem odpovedať po úsekoch, ktoré kedy budú. Som presvedčený, že keď dokončíme Hubová Ivachnová, to je obchvat Ružomberka, to je rádovo 23, Višňové 23, južný obchvat Prešova tento rok, alebo západu južný obchvat Prešova tento rok, tak diaľnica do Košíc by mohla byť teda do 23 s výnimkou jedného jediného úseku, a to je Turany Hubová.
Turany Hubová je ten posledný pomyselný kúsok tej skladačky, ktorý chýba. A ten by mohol byť kedy? A na to odpoveď nepoznám, lebo ten úsek sa stále projektuje. Nakoniec boli tam veľké obštrukcie o tom, či stavať cez Turiec, alebo teda v Turanoch diaľnicu povrchovým variantom. Je to územie Veľkej Fatry. Je to chránená oblasť. Vlk, rýs, medveď. Ten povrchový variant mal tak významný zásah do životného prostredia, že sa vlastne prepracovalo a ide sa tou tunelovou variantou alebo tunelovým variantom. Sú tam, myslím, dva tunely za sebou. Je to stavba za 1 miliardu eur. A ten povoľovací proces, ktorý predchádza samotnej výstavbe, ešte neskončil. Čiže kedy bude Turany Hubová, vám poviem vtedy, keď bude ukončené obstarávanie tohto úseku. Pripúšťam tam aj to, že nepôjdeme štandardnými či už eurofondami alebo zdrojmi zo štátneho rozpočtu, ale pripúšťam otvoriť diskusiu o PPP projektoch. Minimálne v tomto úseku áno. Aby sa to teda zrýchlilo. Jednak zrýchlilo a vôbec realizovalo, lebo ten štátny rozpočet sa možno pre niekoho zdá ako bezodná alebo nekonečný mešec s peniazmi, ale on má svoje limity. A ak hovoríme o tom, že s ministrom financií aj s útvarom hodnoty za peniaze máme dohodu, že do cestnej infraštruktúry by malo ísť okolo 1,1% HDP. Česi dávajú do dopravnej infraštruktúry o niečo viac, ale nevieme dať viac a máme aj iné dopravné úseky, ktoré treba stavať. Hej. Máte pocit, že pre ľudí tam ešte existuje tá nádej, že tá diaľnica niekedy bude? Ale alebo už tí ľudia na to tak zanevreli? Ona musí byť. Je to chrbticová, je to spojnica našich dvoch najväčších miest. Spojnica východu so západom, západu s východom, akokoľvek to nazveme. Čiže jasné, že bude. Určite bude. Musí byť. Ten nápad, ktorý mal Andrej Danko na dostavbu diaľnic, že si požičiame niekoľko miliárd eur, ako sa vám pozdáva? Nepoznám nápad Andreja Danka, neviem sa k tomu vyjadriť. Samozrejme, keby mi niekto dal miliardy eur, nepohrdnem. No, inými slovami, akože dúfam, že to myslel tak, ale že mali by sme si požičať, aby to bolo, aj keď možno trochu drahšie, ale hlavne, aby sme tú diaľnicu postavili. A on hovoril, že najdrahšia diaľnica je tá, ktorá nestojí. S tým sa dá do istej miery súhlasiť, ale aj PPP projekt je istá forma odloženého. Tak to znova narážame na to, že to väčšinou hovorí sa o tom, že to je drahá forma. Ale je to cena peňazí v čase a to je tiež iná forma požičania si peňazí. To znamená, že za prostriedky európskych investičných bank bude vybratý zhotoviteľ, ktorý tú cestu postaví a bude ju splácať. Čiže cashovo nepotrebujem miliardu počas výstavby, ale miliardu rozložím do 30 rokov a samozrejme do nich zaráta investor cenu peňazí v čase. Vodiči ale nechodia len po diaľniciach, častokrát aj preto, že tie diaľnice nie sú, využívajú cesty prvej triedy, ktoré sú v katastrofálnom stave. Vy sám o tom hovoríte. Tam Slovenská správa ciest, ktorá je majiteľom, správcom, týchto komunikácií, tak má na to naozaj veľmi nízky rozpočet. Myslím, že je to okolo 35 až 37 miliónov. Za to vy hovoríte sám, že sa stíha iba tak kosiť a zimná údržba. Takže kedy sa konečne naleje do tých ciest? Kedy sa nalejú peniaze? Hovoríte veľmi správne. Veľa sa hovorí o D1, o Višňovom a neviem čo. Ale nosnou infraštruktúrou našej krajiny sú cesty prvej triedy. A podľa toho rozpočtu to nevyzerá. A tie sme za desiatky rokov nechali zhumplovať. Tie objektívne potreby na údržbu, hovorím na údržbu, to znamená, je to 3500 km, dúfam, že sa nemýlim, lebo to bude fail, ale myslím, že to je 3500 km. Treba udržiavať v nejakom stave, je to nejaké dedičstvo, ktoré máme, treba modernizovať, udržiavať a tak ďalej, ale tie prostriedky slúžia akurát kúriť, svietiť, alebo teda kosiť a odhrňať. A tie objektívne potreby sú niekde 85 miliónov vyššie. Ináč nám tá sieť bude degradovať a výsledkom je to, že dnes máme viac ako 50% ciest prvej triedy degradovaných. Prvý minister financií, a pozdravujem Eda Hegera, dal nám na tento rok viac prostriedkov. Jednak máme podpísané memorandum. Nie 35, ale 37. Nie. Blíži sa to k stovke tento rok. Okay. Čiže je v tom aj tzv. Memorandum o plošných alebo celoplošných opravách ciest prvých tried. Čiže budú tam aj investičné projekty, budú tam aj údržbové projekty. Verím, že sa nám podarí nadýchnuť. Ale
keď som aj s pánom ministrom financií hovoril, ja som nový relatívne v tej politike, stále si hovorím, že necítim sa byť politikom, skôr manažerom. A on mi hovorí, že Andrej, brzdi, že ty máš ambíciu všetko zmeniť hneď a všetky krivdy napraviť. Tak to ale, asi od vás voliči očakávajú. Nie? Samozrejme, a však to je úplne prirodzené, ale vysvetlil mi, že nemôžeme hneď za jeden rok, dva ani tri napraviť niečo, čo degradovalo desiatky rokov. A to sa dá aplikovať na všetky časti nášho národného hospodárstva. Hej, čiže nedá sa všetko zvrátiť hneď, ale dajú sa naštartovať procesy. OK. Nie je trochu problém tých ciest aj, že napríklad cesty v meste môže sa stať, že majú štyroch rôznych správcov? Nemalo by sa to tak stávať, ale... Tak máte miestne komunikácie, krajské cesty... Vo všeobecnosti je to rozdelené, že diaľnice RK, alebo teda RKDčka a cesty prvej triedy patria, ako keď nadradená infraštruktúra patrí štátu, štát sa o ňu má starať, ako ten veľký štát. A tie cesty nižšej kategórie, dvojky, trojky, sú tzv. Samosprávne, mestské alebo miestne, o tie sa má starať samospráva, čiže ten malý štát. Hej. A áno, nie vždy to funguje úplne ideálne, ale to je stav, v akom tú infraštruktúru, alebo ako ju rozdelenú máme. OK, takže stále neplánujete toto nejakým spôsobom meniť? Toto nie je téma. Máme skôr iné plány. Tie samosprávy majú iný problém. To, že nemajú peniaze na tú údržbu, to je jedna vec, ale druhá vec... Na veľa vecí nemajú peniaze, ale poďme ďalej. Ale predstavte si, že mesto, napríklad Hlohovec, potrebuje obchvat. Je to dvojka trieda a pozdravím pána primátora Kolára a taký trik, že však preklasifikujme to na jednotku, aby ten obchvat postavil štát. A tvárme sa, že to je cesta prvej triedy. Cesta prvej triedy má iné parametre, je drahšia a má charakter akéhosi tranzitu. Čiže obchvat mesta nemôže byť, alebo môže byť cesta prvej triedy, ale v tomto prípade je to dvojka ako vyšitá. Ale mesta a samosprávy na tú svoju dvojky, na tie svoje cesty druhej a tretej triedy a svoju infraštruktúru nikdy v živote nepostávajú. Obchvat Lohovca, mesto alebo samospráva nikdy nezvládne zo svojich. Čiže to je problém a riešenie? Hľadáme nástroj, ktorým by mohol štát kofinancovať regionálne projekty. Kofinancovať, čiže spolu by sme im pomohli to dofinancovať. Ten nástroj sa volá Fond dopravnej infraštruktúry. Majú ho v Poľsku, majú ho v Čechách. Chceli by sme predstaviť a obhájiť ho pred vládou, alebo mám tú ambíciu pred vládou Slovenskej republiky tento projekt obhájiť. Je to jediný, mám za to, že to je jediný dlhodobo udržateľný koncept financovania výstavby strategickej infraštruktúry štátu. Lebo eurofondy jedného dňa skončia, plán obnovy je tu raz za život, ten bude, veríme, a ten tiež skončí, ale zo štátneho rozpočtu to nepôjde len tak. Ten fond dopravnej infraštruktúry je fondový nástroj, do ktorého zo zákona natekajú isté percentá, napríklad cestná daň, alebo kľudne 100% cestnej dane, ktorá sa vyzbiera. Do fondu môžu ísť percento daní z minerálnych olejov, fosilných palív, čokoľvek. Samozrejme, mýto, diaľničné známky, štátny rozpočet, eurofondy, akékoľvek iné fondy by mohli natekať do tohto balíka Fondu dopravnej infraštruktúry. A istý výbor, orgán, to môže byť financie spolu s dopravou alebo doprava, kontrolný orgán parlament, to je jedno, by rozhodovali, čo sa z toho Fondu dopravnej infraštruktúry bude stavať. Vodné cesty, letiská, vzduch, železnice, cesty, v akom pomere? Čo teraz budeme stavať? Na čo sa budeme sústrediť? Čiže je to nástroj, ktorý by vedel byť dlhodobo udržateľný a vedel by pokryť nároky. OK. Poďme teda k vlakom, lebo aj to je dôležitá súčasť, alebo k železničnej doprave ako celku, lebo aj to je dôležitá súčasť. Nie, to je najdôležitejšia súčasť. Aha. Vy to máte ako väčšiu prioritu než... Absolútne väčšiu. Železničná doprava, prepáčte, že som vám do toho skočil, ale... Sa páči, však debatujeme. Nedalo mi to nevyužitú príležitosť. Železničná doprava je jediná forma dlhodobo udržateľnej dopravy. Nie cestná sieť, železničná, koľajová infraštruktúra v mestách i mimo miest. Dobre, a prečo potom nerešpektujete napríklad
útvar hodnoty za peniaze, ktorý povedal, že napríklad tých 140 miliónov, ktoré má ísť na vlaky, že by sa nemali kupovať tie vlaky, ktoré chcú teraz management železníc kúpiť. Tam hovorili, že argumenty tam padali, že niektoré sú dízlové, hej, na elektrifikovaných tratiach, potom, že sú krátke. Vnímate tieto argumenty? Jasné, že ich vnímam. Ale to je, viete, vy sa smiete, ale to je ako keby štátny orgán. Tá? Ja vám to vysvetlím, rozkľúčujeme si to, lebo sme spojili viacero vecí. Uh-huh. Ja sa nevysmievam útvaru hodnoty za peniaze. Mi prišli úsmevné tie vyjadrenia médií, ktoré boli hrubo zavádzajúce a klamlivé. Samozrejme, pri všetkých veci nie som tak hlúpy, ani ten management železničnej spoločnosti nie je tak hlúpy, že by kupoval dízlové vlaky na elektrifikované trate. To u nás je všetko možné. Alebo nie? A toto ma uráža, teda nie vy, ale takéto vyjadrenia ma urážajú, lebo sú nepravdivé. Čiže poďme si rozbiť tie projekty. Rešpektujeme to, že útvar hodnoty za peniaze potrebuje dostať k nahliadnutiu projektu, ktorý chceme obstarávať. Tak poďme si pozrieť tie dízlové vlaky, malo to byť 9 plus 6 opcia dízlových motorových jednotiek pre región Kysuce. Tam momentálne jazdia dízle, lebo tak prečo jazdia dízle? No tak nemám elektrifikovanú trať, tak tam musia byť dízle. Pokiaľ nevymyslím iný pohon, by the way, máme aj inovačný projekt, ktorý sa volá vodíkové vlaky. Aj máme rozpracovaný projekt retrofitu, teda výmeny dízlovej jednotky za vodíkovú, ale to ešte pár rokov potrvá a možno aj dlhšie, kým sa dostanú vodíkové vlaky do bežnej praxe. No ale späť k tým Kysuciam. Jazdia tam 40-ročné 812, to sú také motorové bagety, vyzerá to jak motorový vozeň, hej, možno to poznáte. A majú 40 rokov. To, že útvar hodnoty za peniaze má časť týchto vozňov v škatulke, v Exceli, v šíte, že zánovné, alebo dokonca nové, lebo v okolo roku 2000 boli rekonštruované. Ale sme v 21. storočí. Nemôžem mať prepadové, prepáčte, hajzle, neklimatizované vozne. Nemôžem tam mať, nemôže to byť bez stojanov na lyže, bez komfortu, bez klimatizácie. Ako mám ľudí motivovať, aby odišli z cesty a sadli do vlaku, keď majú jazdiť 40-ročnými súpravami? To sú tie hlavné argumenty. Čiže iný, tak poďme fakty. Iný pohon ako dízlový na tejto trati byť nemôže. Ten moderný dízel je určite ekologickejší ako ten to starý je, dízel. Pri autách, je určite ekologický ako ten... Sú to eurofondy. 95% týchto zdrojov hradí Európska únia. Ja nesiem zodpovednosť za čerpanie eurofondov. Dnes sme mali rozhovor s viacerými starostami, primátormi. Hovorím, že tak, neviem, ako to mám pomenovať, ale ako vysvetlíte tým ľuďom, že vám, to stanovisko UHP bolo, vám stačia tie staré dízlaky, netreba modernizovať. A hovorím, keď jedného dňa tie eurofondy pominú, tak z čoho ich budeme modernizovať o 5 rokov alebo 10 rokov? Jednoducho fakty, tie dízle tam dávajú zmysel. My sme sa nezhodli, oni argumentujú nejakou spotrebou, ale aj ja mám odborníkov. Koniec koncov si dovolím tvrdiť, že v tej železničnej spoločnosti asi tušia lepšie, o čom hovoria ako analytici z finančnej jednotky. Mali sme stretnutia, snažili sme sa dohodnúť, neakceptovali naše pripomienky. Ak neakceptujú naše pripomienky, ja potom nedovolím, aby sme nevyužili túto príležitosť čerpať tieto eurofondy a modernizovať vlaky. To je pomerne jasné stanovisko, ale pravda je taká, že tá výmena vozňov prebieha, aj teda bez tohto posledného, o ktorom sme hovorili, ale problém máme s traťou. Je to tak? Absolutne. Že my vlastne nevieme, nemáme dostatok peňazí, aby sme koleje udržiavali, aj keď máme nové vlaky, tak stále tá rýchlosť je len tá maximálna 160, prípadne v niektorých úsekoch sa tou údržbou musí ešte tá rýchlosť znižovať. Takže mali by sme, viete, teraz ste vy minister, mali by sme teda viac dávať do kolají než do vlakov. Zrejme jasné. To nie je také ľúbivé. Nie, jasné, ale... že máme dávať viac do infraštruktúry. A to dávame? Nedávame. To sú opäť limity nášho rozpočtu. Presne, to je ten rozhovor s pánom ministrom financií, že Andrej, že nečakaj teraz, že teraz ty dostaneš akože násobne viac ako minulé roky, aby si
aby si za 1, 2, 5 rokov dokázal dobehnúť ten obrovský investičný dlh na našich tratiach. To jednoducho nie je možné, ani to nie je možné na konci dňa preinvestovať. Čiže nečakajme zázraky a povedzme si pravdu, koľko sa investovalo do infraštruktúry minulé roky. Ale dobre, ale v poriadku, ja len hovorím, že či tie peniaze, ktoré dávame do vlakov, do vozňov, či by sme skôr nemali dávať do kolejnic? Nie vždy je to možné. Hej, máme prioritné osy, ktoré čerpáme a ten momentálny operačný program Integrovaná infraštruktúra má svoju prioritnú os, ktorá hovorí o investíciách do infraštruktúry a má svoju prioritnú os, ktorá hovorí do kolajovej dopravy. To znamená električky, vlaky a podobne. Čiže je tam nastavený istý pomer, ale uvedomme si jednu vec. Je rok 2021. Programové obdobie operačného programu Integrovaná infraštruktúra je 2014 až 2020. To, že sme v roku 2021 a môžeme čerpať ešte prostriedky operačného programu, je vďaka tzv. N plus 3, že môžem to ešte dočerpať. Ale za 3 roky nedokážete naprojektovať, obstarať a hlavne postaviť novú trať alebo zrekonštruovať trať. Oveľa rýchlejšie sa dajú čerpať prostriedky na kolajové vozidlá, ktoré sa dajú vyrobiť a dodať bez toho, aby som potreboval územné, stavebné a neviem aké všetky environmentálne povolenia. Čiže jedným z hlavných cieľov tejto vlády, a všetci sa tým chvália a hrdia, je dočerpať, hrdo dočerpať to, čo máme ešte v operačnom programe Integrovaná infraštruktúra. A ja ponúkam riešenia, ako ich dočerpať. To sme ešte nepovedali, vrátim sa k tým vozidlovým projektom. To sú tzv. Zásobníkové projekty. Neznamená, že ich ideme kúpiť, ale v prípade, keď sa nám nebude dariť čerpať eurofondy, vyťahneme ich z rukáva a poviem, toto už mám obstarané, halo, poďme dočerpať tieto eurofondy, ale to je aj odpoveď, prečo v posledných 3 rokoch operačného programu sa nedá postaviť ani tunel, ani infraštruktúra, ani diaľnica, ani železnica, lebo je to krátko času. Ďalšia vec, ktorá našich divákov zaujíma, je oprava železničných staníc. Niektoré sú v katastrofálnom stave, napríklad aj tá hlavná stanica v Bratislave, takže kedy sa môžeme dočkať, že bude vyzerať tak, ako by sa na krajinu Európskej únie patrilo? Aby sme boli takí negatívni, tak aj železničné stanice sú absolútnou súčasťou železničnej infraštruktúry. Bohužiaľ, zo súčasného operačného programu nebolo možné čerpať prostriedky na rekonštrukciu staníc. Bolo možné čerpať prostriedky iba na tú kolejovú infraštruktúru. Preto sa môže stať absurdná vec, ako je myslím v Trenčine alebo aj v iných mestách, že máte krásne nové kolejisko, ale starú ošarpanú budovu. No a to je dôsledok toho, že eurofondy na to čerpať nemôžem a železnice Slovenskej republiky na to prostriedky nemajú. Aby sme trošku sa nadýchli aj, že možno bude lepšie, to je ten plán obnovy. My sme dali práve do plánu obnovy ako jeden zo zelených projektov aj obnovu budov, vrátanie staničných, zvyšovanie energetickej efektivity, zateplovanie, nové zdroje. Čiže práve takéto projekty by mohli ísť z plánu obnovy. A z plánu obnovy chceme práve čerpať, myslím, že to rádovo 700 miliónov, verím, že to stále platí. 700 miliónov by malo ísť práve do kolejovej infraštruktúry a alebo rekonštrukcie budov, napríklad aj železničných. Tam sa to ale nejako v poslednej dobe menilo, že tie budovy mohli zostať teda ako kompletne zelené projekty a práve tie niektoré projekty železníc bola menená tá ich zelenosť. Tak som to pochopil správne, že nejako na polovicu sa to len dalo? Nemyslím si, zatiaľ stále platí to, že kolejová doprava, železničná infraštruktúra, všetko zelené, hej? Všetko zelené a za tým si stojíme. Uh-huh. Ste radi, že už RegioJet nefunguje v takej miere na Slovensku? Nie som. Tak vy ste vybrali toho dopravcu vlastne na trati Bratislava-Komárno? No musel som, lebo RegioJetu skončila zmluva. A prvé, čo chcem, je mať pokoj svätý, čiže ja som, môjim prvotným záujmom bolo pokračovať s RegioJetom. Nemuselo by sa nič meniť, ľudia by boli spokojní. No prečo sa nepokračovalo? Lebo mu skončila zmluva. Dobre. A keď mu skončila zmluva, treba ešte vysvetliť, aká zmluva. RegioJet dostal 10-ročnú zmluvu. Dostal 10-ročnú zmluvu bez akejkoľvek súťaže, ktorá mu skončila. Teraz
je už rok 2021, alebo teda minulý rok bol 2020. A ja si nedovolím podpísať s dopravcom zmluvu opäť bez súťaže na 10 rokov. Tak som spravil to. Oslovil som, tá si čo by spravil každý normálny manažer, oslovil som všetkých dostupných dopravcov v regióne. Halo, halo, poďte na 2 roky nám pomôcť touto traťou. Takéto sú parametre, za takéto ceny tam doteraz jazdil RegioJet, všetci to vedeli. 9,60. A 9,60 tak... eur za čo? Za kilometr. Dobre. Za vlakokilometr. Aby sme divákom povedali. Pardon, za vlakokilometr. Tak halo, halo, prišli nejaké ponuky a najlepšia, najvýhodnejšia ponuka bola železničná spoločnosť Slovenska. Dočasný stav. Dokým neobstaráme tú veľkú... Ja som sa na to aj pýtal preto, lebo človek, ktorý zaštiťoval železničnú dopravu, aspoň z môjho pohľadu, bol pán Andrej Danko, predseda parlamentu a on povedal, že on neznáša tie žlté autobusy aj tie žlté vlaky a že bol v podstate rád, že on je takto len taký komentár. Pozrite sa, ja mám znížený farbocit, čiže pre mňa farba nehrá žiadnu rolu. A, okej. Okay. For, samozrejme, je mi to jedno, či to je žltý, modrý, červený alebo rúžový dopravca, je mi to jedno. Dobre, poďme ešte na ďalšiu tému, ktorá zaujíma našich divákov a to sú 5G siete. Vy ste verejne deklarovali, že budete bojovať s hoaxami týkajúce sa tejto problematiky. Prečo vám na tom tak záleží? Nemala by to byť skôr iniciatíva nejakých súkromných telekomunikačných spoločností a štát, že by im... Myslím si, že práve naopak tu by štát mal hrať významnú rolu pri osvete a nejakom budovaní kritického myslenia. A prečo? Tak ja v posledných 15, skoro 20 rokov mojej profesionálnej kariéry sa pohybujem v oblasti telekomunikácií a techniky, čiže bohužiaľ niečo o tom viem. Koniec koncov frekvencie, pásma 700 MHz sú frekvencie, v ktorých doteraz 60, vyše 60 rokov tam vysielala televízia. Áno. To je pásmo UHF, okolo 700 MHz. Predtým tam bola analogová, nedávno digitálna televízia, DVB-T, veď koniec koncov kvôli tomu sa prelaďovali frekvenčné kanály, aby sa toto pásmo uvoľnilo a mohlo poskytnúť mobilným operátorom, aby tam rozvysielali 5G. A teraz hoaxery. Ak doteraz na nás pražili kilowaty a stovky kilowatov s vysielačov, radiokomunikácií alebo taverkomu a šírili na tých frekvenciách televíziu, ktorú sme všetci pozerali a chytali, a škodlivé to nebolo, tak teraz idem využívať tie isté frekvencie, ale na inú technológiu, tak škodlivé to zrazu je? Mňa by zaujímalo, viete, to bolo tu 3G, 4G, teraz 5G, ale až pri tom 5G cítim, že sa zdvihla takáto vlna odporu. Prečo sa nezdvihla napríklad pri zavádzaní 4G? Je to preto, že táto scéna, nazvime to tak, že nebola taká vyvinutá vtedy? Je to možné, aj tá miera... rozvíjania sociálnych sietí. Máme teraz potrebu sa všetci vyjadrovať, hádať. Letná vysoká škola na americké voľby, letná vysoká škola epidemiologická, letná vysoká škola na 5G. Hej, máme... Hokejová univerzita. Hokejová univerzita na trénera reprezentácie. Nie, poďme vážne. Ako toto sú vážne témy. Asi tam aj je istý strach ľudí aj zo zmeny. Ja som čítal isté knihy, kde historicky... Myslím, že v Londýne, keď zavádzali dopravu, kde kone ťahali drožky a tak ďalej, tak boli obavy, že trus z koní bude zasiahne až do výšky druhého poschodia. A boli proti tomu, báli sa toho nepoznaného, nepredstaviteľného. Alebo robotníci počas priemyselnej revolúcie ničili tie stroje, aby... Hej. Presne tak. No a teraz úsmevne, že idú ničiť 5G infraštruktúru. Alebo teda stalo sa v zahraničí, že ničili stožiare s 5G infraštruktúrou. Pri všetkej úste priemerný telekomunikačný technik nerozozná 4G od 5G vysielača medzi nami. A väčšinou, bohužiaľ, ničili tie 4G-čkové. Ale technologicky je to len ďalšia evolúcia. Aby som to zase dokreslil, to nie je, že 5G je len v 700 MHz frekvencii. To samozrejme nie. To je aj od 3,4 do 3,7 GHz. A potom je tam ešte špeciálne pásmo, ktoré teraz patrí vojakom. To je myslím okolo 27 GHz. To sú extrémne vysokorýchlostné a vysokokapacitné bunky. Napríklad na futbalovom štadióne pre 100 000 ľudí. Aby sa 100 000 ľudí na nás vedelo pripojiť tou rýchlosťou. Ale to u nás nie je téma. U nás je to v tých nižších pásmach, ktoré veľmi dobre poznáme. Aj v 3,5 sme mali Wi-Fi, providerov, internety. Čiže to nie sú nové frekvencie. To nie sú nové, len je to nová technológia, nová aplikácia na tých frekvenciách. Niečo iné na tých frekvenciách.
Ale myslím si, že je úlohou štátu, aby robil tú osvetu, podporoval kritické myslenie. Na čo nám pomôže toto 5G, okrem teda rýchlejšieho internetu, bude aj nejaký spôsob? Ja teda niečo som si už o tom naštudoval, ale chcem to nechať teda povedať vás. Áno, taký buzzword, akože že Industry 4.0, ale v princípe ide aj to, že tá 5G sieť vie byť privátna, vie byť vo fabrike, kde roboty, snímače komunikujú s nízkou latenciou, to znamená s nízkym oneskorením, a vysokou rýchlosťou, s nejakou privátnou, čiže bezdrôtovo viem riadiť automatizáciu, výrobu. 5G je veľmi, alebo sa hovorí, že aj vďaka nízkej latencii môže čo, alebo bude mať čo povedať do smart mobility, autonómneho riadenia vozidiel, pri diaľniciach a podobne. Čiže je tam aj ten iný potenciál, aký teraz poznáme pri našich mobilných telefónoch. Takže inými slovami, úplne iné zariadenia budú môcť ako keby fungovať, než na tej, ktoré na tej 4G proste nestíhali. Nestíhali, mali vyššie odozvy alebo dlhšie odozvy a nebol na to ten priemysel pripravený. Čiže je to príležitosť posunúť sa o generáciu ďalej v automatizácii a v priemysle. Mne to je blízke, ja som tú automatizáciu, robotiku študoval. Čiže riadenie procesov... Na nejakej škole, či ste to zavesili na klinec? Chcel som učiť, ospravedlňujem sa, moji milí študenti. Ja učím v rámci dobrovoľníctva na strednej priemyselnej škole elektrotechnickej zhodou okolností obrazovú zvukovú techniku. Mal som ambíciu učiť aj tento rok, aj som si dal prvú hodinu, ale potom, keď to začalo, tak jednoducho ospravedlňujem sa, prišiel do toho COVID, dištančné formy, nezvládam to, čiže zobral to za mňa kolega, ale dúfam a verím, že sa budem môcť k študentom vrátiť. No, hovorí sa, že teda táto 5G sieť, alebo toto, čo sa buduje, že bude G, ktoré vydrží nejakú dobu, nejakú dlhšiu dobu než tie predošlé generácie. Tak v akom stave máme momentálne dnes to budovanie 5G na Slovensku? Bez toho, aby som robil reklamu, tak jedným zo záväzkov pri nejakom strategickom pláne implementácie 5G bolo do konca roku 2020 dokryť alebo pokryť alebo spustiť vysokorýchlostné plnohodnotné 5G aspoň v jednom z krajských miest na Slovensku. To sa podarilo. Jedna spoločnosť, myslím, v Bratislave je plnohodnotné 5G. Videl som sám screenshoty 350 megabit download a 70 megabit upload, čo sú úžasné rýchlosti na mobilnej sieti. Napríklad aj pre nás videotvorcov. Áno. A to som chcel povedať. No, tak, v akom je to stave? V akom je to stave? V porovnaní s ostatnými krajinami? Myslím si, že sme na tom celkom dobre. Ako štát by mohol pomôcť pri budovaní pokrytia 5G? Na rozdiel možno od tých nižších generácií je veľmi dôležité, aby v tých mobilných BTS-kách alebo v tých jednotkách, ktoré pokrývajú územie, bol dostupný optický, bola dostupná optika, aby som vedel tú mobilnú jednotku napojiť vysokorýchlostným internetom, čiže broadbandovým optickým internetom. Tu som presvedčený, že by mohol v tomto participovať štát. Nájdeme si príklad, že potrebujem, alebo teda máme záujem pokryť 5G sieťou Krkaháje, nejaké lúky alebo obec tam, kde má veľmi zlý signál. Tak štát potiahne optiku, či už dokope, alebo ju zavesí na distribučné elektrické siete. Distribučky patria ešte stále majoritne štátu. Čiže vedel by som prostredníctvom distribučiek navešať, v úvodzovkách ma berte, navešať optiku po, my to voláme pracovne, po kostol. Tam povieme, že nech sa páči operátori, poďte si zasúťažiť, kto pokrie toto územie. My vám dáme do prenájmu tú optickú infraštruktúru, ale to 5G poskytujte vy. My nechceme robiť end-to-end retail, my chceme robiť ako keby wholesale, to znamená, že my štát zainvestujeme do infraštruktúry, ktorú budeme, samozrejme za trhových podmienok, prenajímať operátorom, akémukoľvek. A ak sa niekto rozhodne od tej, keď sme povedali, že optiku natiahnem po vežu kostolnú, ak sa niekto rozhodne nakopať alebo vykopať v tej obci optiku, nech sa páči. Ak niekto sa rozhodne to pokryť 5G-čkom, nech sa páči. A tu si myslím, že štát vie hrať významnú rolu. A komplementárne si viem predstaviť ešte dopytové výzvy z eurofondov, kde by
sme reálne zadali výzvy. Haló, haló, kto mi vie dokopať optiku na Kysuciach, vymýšľam. A na to sa vedia dávať použiť aj eurofondy. Ale treba nájsť ten vhodný pomer tej, ako do súkromného sektora vyliať eurofondy versus čo by mal dokryť štát. Čiže takto vieme pomôcť rolloutu 5G. Teraz by som ešte dal také tri rýchle otázky, ktoré vám možno budú trošku nepríjemné. O Sme rodina, viacerí komentátori hovoria, že je to biznis strana. Čo vy na to? Lebo keďže ste minister dopravy, zrejme väčšina investícií tečie cez vás. To bola jedna z mojich prvých podmienok, keď ma Boris zavolal a povedal, že potrebuje manažera. Nechce... Skúsim ho zahrať, on je veľmi bezprostredný. Nech sa páči. Andrej, ja tam nechcem žiadneho tajtrlíka, ja tam potrebujem zodpovedného profesionála. Tutok potrebuje. Nie, tutok, to je iný. Ja tam jednoducho potrebujem zodpovedného manažera. Hovorím, že moment, hej, tiež som mal isté informácie, alebo teda predsudky. Hovorím, že Boris, ale takéto sú pravidlá. Akože, ak chceš zodpovedného manažera, tak mu do toho nikto nemôže rozprávať. A už vôbec nie niekto z tvojich biznisových alebo z nejakých akýchkoľvek biznisových kruhov. Čiže mám ambíciu a verím, že za ten rok sme ukázali, že teda nekradneme, ale naozaj sa snažíme robiť. Prečo ste tam nechali tých ľudí, ktorí tam boli aj za pána Danka a je to aj v nejakých ďalších firmách štátnych? Lebo ma presvedčili a keď už hovorím o ZSSK, tak tam prebieha výberko na nové vedenie. Jednoducho vnímam aj... Že nie ste spokojní teraz s týmto vedením? Nie je to o tom. Vrácia sa mi to, že nie je to len o tej profesionalite, ale sú tam obrovské predsudky. Ak mám rokovať s ministrom financií a s útvarom hodnoty za peniaze... Ktoré práve toto vedenie nerešpektuje. Presne tak. Môžem ja teraz využívať manažerské skillsy, aby chlapi, dajte im čísla, chlapi, toto áno, toto nie. Vtedy ten manažerský kontrola, vtedy tá manažerská kontrola tam nebola, ale tie vzťahy sú tam tak zlé, že som sa rozhodol ten manažment vymeniť. A koľko bytov postavíte na konci volebného obdobia? Koľko nájomných bytov bude stať? Neviem. Ročne stávame cez schému ŠFRB, štátny fond rozvoja bývania, vysvetlím. Na Slovensku sa stavajú nájomné byty prostredníctvom úverových schém. Sú veľmi atraktívne úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania. Nie pre nás, ale pre samosprávy. Samosprávy môžu stavať nájomné byty. My sme sa snažili túto schému zatraktívniť, aby sa nestávalo 1000. Takže tých bytov teda bude koľko? Keď sa bude stávať 2000, 3000, 4000, ja budem spokojný, budem happy. Dobre, takže 4000. Problém je, že to sú tie nájomné byty. Samosprávne. Druhý pracovný tím, je to pod predsedom vlády, pánom Holím, pripravuje štátne nájomné byty. A tu je ten rozdiel. To je tie, ktoré ste sľubovali. Ja nie, ale tie, ktoré sa sľubovali. Strana, ktorá vás nominovala, áno. Tie, ktoré, ale buďme korektní, že ja som teda nominant tej strany, takže áno. Sme rodina sľubovala výstavbu aj štátnych nájomných bytov a tie môžu významným spôsobom zamiešať karty. A nahajrovala vás, aby som hovoril korporáčinu, aby ste im to doručili. Áno, ale kompetenčne to prešlo pod predsedu vlády pána Holého. Takže dohoda je taká, že my riešime tie samosprávne nájomné byty prostredníctvom známej schémy, ktorú sme zatraktívnili. Za 1% si vie samospráva požičať, obstarať, postaviť nájomnú bytovku. Ale tie veľké štátne nájomné byty, ktoré by mali priniesť sľubované 10 000 nájomných bytov, asi nie hneď prvý rok, ale potom vo veľkom, to je úloha už štátnych nájomných bytov a má to v agende kompetenčne podpredseda vlády, pán Štefan Holý. Ale vy tu máte napísané, že výstavby. Hej. Tak koľko ich zhruba bude? Viete nám povedať alebo neviete nám povedať? Neviem, jak to mám vedieť. OK. Stíhate sa ešte otužovať? Áno, pravidelne. Aj vy? Áno. Fakt? Kde? Ej, tak v Trenčíne chodí vám... Tam je také miesto, alebo niekedy aj z mola idem, aj keď to je trošku náročnejšie, lebo ste rovno v tej studenej vode. hej, stíham. V nedelu mám svoj rituál do poludnia a keď mi to vyjde, tak aj uprostred týždňa. No, keď je skoro tma, je to na psychiku horšie, to určite poznáte, ísť po tme do vody. No a keď tečie ten prúd, hej, že možno prúd je najhorší, lepšie. Prúd je najhorší, ale dáva mi to pocit, že to telo bojuje a mám pocit, že vtedy... Mám ten najintenzívnejší pocit, že to telo žije, že ten človek žije a dáva mi to určitý pocit eufórie potom a samozrejme všetky tie zdravotné
dôvody k tomu, benefity k tomu. Takže takto možno aj trošku filozoficky, zdravotne sme zakončili tento rozhovor. Pán minister, každý u nás má na záver možnosť povedať našim divákom čokoľvek, čo uzná za vhodné. Tu máte kameru. To ste ma mohli pripraviť na to. Ja skúsim povedať to na záver. Nebude to dopravná téma, budem sa pozerať do kamery. Nebude to téma o doprave. Skúsim otlmočiť moje novoročné predsavzatie, aby sme v tejto dobe hejtu boli k sebe milší, aby sme boli pozitívnejší. Aj keď to tak možno nechceme vnímať, to je dôležité, ale mám za to, že sme funkčná krajina, bezpečná krajina. Prestaňme si to hejtovať, poďme si to trochu užívať. Deje sa tu aj veľa dobrých vecí. Prosím, nehľadajme vo všetkom len to zlé. Skúsme byť pozitívnejší a menej konfliktní a verím, že sa nám tu bude všetkým žiť lepšie. No ja dúfam, že budeme aj krajina s čistými vlakmi a opravenými cestami. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.